Je útorok 19. november, toto sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že 4 rokovacie kapitoly o rokovaniach Srbska s Európskou úniou sú už pripravené. Od Európskej únie závisí, aké politické rozhodnutie bude schválené a tiež to, koľko kapitol bude otvorených do konca roka. Neviem, či sa nové kapitoly budú otvárať alebo nie, to závisí od Európskej únie. Ako oni rozhodnú, tak bude, povedal Vučić na tlačovej konferencii odpovedajúc na otázku, čo očakáva, keď ide o plán Emmanuela Macrona o reforme politiky rozšírenia Európskej únie. V Belehrade prebehla schôdza zhromaždenia členských štátov protokolu o vode a zdraví. Premiérka Anna Brnabičová na otvorení povedala, že ochrana životného prostredia je jednou z najzávažnejších tém na európskej ceste Srbska a ide o oblasť, ktorá si vyžaduje najväčšie investície. Pripomenula, že v roku 2013 bol schválený zákon, ktorým bol ratifikovaný protokol o vode a zdraví a Srbsko sa stalo 26. krajinou, ktorá prijala ciele tohto dokumentu. Premiérka sa zároveň zmienila aj o projektoch, ktoré obsahujú riešenia problémov s pitnou vodou aj s odpadovými vodami. Podľa nej najväčší problém s pitnou vodou je práve vo Vojvodine a ako príklad uviedla Kikindu a Zrenjanin, kde je od roku 2004 zakázané piť vodu z mestského vodovodu. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová a výkonný riaditeľ spoločnosti Azvirt Kamil Aliev podpísali zmluvu na výstavbu diaľnice Ruma-Šabac a rýchlocesty Šabac-Loznica. Dĺžka tejto cesty je 77 kilometrov a hodnota projektu sa vyčísľuje na 467,5 milióna eur. Pri podpísaní zmluvy bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić, ktorý povedal, že rýchlocesta na trase Šabac-Loznica bude dokončená koncom roka 2023. Výstavba týchto komunikácií to je najdôležitejší projekt v cestnej doprave vzhľadom na to, že ide o projekt, ktorý spája Sriem, Mačvu, Západný Sriem a Vojvodinu s ostatnými časťami, najmä Bosnou a Hercegovinou. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podali trestné oznámenie na príslušný súd, a to na 31-ročného muža zo Starej Pazovy kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nezákonnej výroby a predaja omamných látok. Pri prehliadke jeho domu polícia našla 78 gramov marihuany. Stará Pazova patrí medzi jednu zo 6 lokálnych samospráv, ktoré dostali 8,5 miliónov dinárov, určených na založenie jednotného administratívneho pracoviska, respektíve systému jedného pultu, pri ktorom môžu občania na jednom mieste vybaviť všetky záležitosti týkajúce sa lokálnej samosprávy. Okrem Starej Pazovy dotácie dostali Kuršumlia, Užice, Horný Milanovac, Vlasotinci a Rača. Ministerstvo štátnej správy a miestnej samosprávy vyčlenilo na tento účel spolu 45 miliónov dinárov. Na internetovej stránke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny vyšla nová výzva, aby sa záujemcovia prihlásili a zúčastnili na 54. medzinárodnom festivale spevákov, solistov pôvodných slovenských ľudových piesní, ktorý sa volá Stretnutie v Pivnickom poli a bude prebiehať od 6. do 8. decembra v Pivnici. Prihlášky s presne uvedenými údajmi treba zaslať do 2. decembra. Jeden spevák sa prihlasuje so 4 piesňami, ktoré majú byť pôvodné, reprezentujúce domáce prostredie speváka. Právo účasti na stretnutí v Pivnickom poli majú speváci, ktorí už majú 16 rokov a jeden spevák má právo zúčastniť sa na festivale najviac 3-krát. Podmienkou je, aby všetci speváci vystupovali v ľudovom kroji zo svojho prostredia. Viac informácií nájdete na stránke Národnostnej rady alebo v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Pivnica. Dávame vám do pozornosti aj kultúrnu pozvánku na piatok 22. novembra. O 20. hodine sa v divadelnej sále publiku predstaví belehradská herečka Andelka Prpič s hrou, ktorá má názov Štáme snáde. Vstupné je 1000 dinárov a začiatok o 8. večer. V stredu bude polooblačné počasie, prevažovať na oblohe budú mraky. Predpoludní meteorológovia predpovedajú aj dážď, popoludní len možné slabé sprchnutie. Teploty od 13 do 15 stupňov a silnejší nárazový vietor z juhovýchodnej strany. V meninovom kalendári je dnes Alžbeta a Erža, zajtra oslavuje opäť žena Bohumíra. A tieto oslávenky nedali bodku za dnešným vysielaním. Do zajtra sa s vami lúčime.